Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Progresívci navrhujú oslabovanie právomocí Slovenskej republiky v rámci Európskej únie minister spravodlivosti Boris Susko za koalíciu zverejnil na sociálnej sieti postoj vlády k Bruselu. Odmietame oslabovanie právomocí Slovenska, ako to navrhujú progresívci. Toto vyhlásenie ovplyvnila rétorika opozície v súvislosti s legislatívou o ochrane maloletých pred sexuálnym zneužívaním. Odmietame nenávistnú rétoriku opozície, ktorej predstavitelia sa snažili na ústavnoprávnom výbore Národnej rady Slovenskej republiky navodiť dojem, že vláda odmieta zvýšiť ochranu maloletých v prípadoch sexuálneho zneužívania. To je absolútna lož. Nech pani poslankyňa Plaváková zaklope na dvere kolegyni Kolíkovej, ktorá mala ako exministerka tri roky možnosť zaviesť do praxe spomínanú úpravu, alebo straníckému kolegovi Ódorovi, ktorý bol predsedom úradníckej vlády obaja neurobili nič. Píše minister Susko. Podstata postoja progresívneho Slovenska. Ústavnoprávny výbor Národnej rady Slovenskej republiky odporučil parlamentnému výboru pre európske záležitosti, aby schválil stanovisko rezortu spravodlivosti k návrhu Európskej smernice o boji proti sexuálnemu vykorisťovaniu detí, ktoré obsahovalo aj naše výhrady k smernici Európskej únie. Ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky v ňom totiž okrem iného konštatuje výhrady k niektorým navrhovaným zmenám. Poslankyňa za PS Lucia Plaváková to skritizovala. Návrh Európskej smernice Poznámka Red HD podľa nej prináša vyššiu ochranu detí proti sexuálnemu zneužívaniu. Minister spravodlivosti Boris Susko reagoval, že nie je proti obsahu návrhu, ale namieta, že nemôže byť predmetom smernice. Európska únia nemá čo niečo prikazovať členským štátom, čo nemá v kompetencii. Faktom je, že Slovenská republika nie je proti obsahu návrhu novej smernice a dokonca s viacerými návrhmi súhlasí, ale principiálne má problém, aby Európska únia prikazovala členským krajinám niečo, čo nespadá do jej kompetencií. Podobný postoj zaujala aj samotná právna služba Európskej únie, a to na základe nedostatku právneho základu v zmluvách Európskej únie. Takýmto prístupom ide de facto o rozširovanie právomocí Európskej únie väčšinovou interpretáciou členských krajín. Slovensko nie je jediná krajina únie, ktorá má v tejto oblasti vážne výhrady. Podobne sú na tom napríklad Česká republika, Estónsko či Portugalsko. Priorita Slovenska podľa ministra Suska. Pre Slovenskú republiku je nesmierne dôležité, aby si zachovalo svoju suverénnu pozíciu v oblasti právomocí, ktoré patria výlučne národným štátom. V tejto otázke preto musíme prísť s vlastným riešením, ktoré bude v súlade s princípmi našej trestnej politiky, napísal minister spravodlivosti.